Bezpatských skalách. Kde sme? Na Angapurne si. Jojaj. Akože ja a brat sme na Hoverle a Marek je na Angapurne. Angapurna! Dávno sme mali byť na ceste, lenže ako vždy nestíham. Som rád, že som stál. Dám trocha bicykel dokopy a ideme. Čaute. Ďaleko sme došli. Bože, vieš, kde to som stal stres? Nemá rád, keď sa vraciam. Vezieme sa známymi cestami levodských vrchov, sprevádzaný rytmickým škrípaním keksových prevodníkov, ktorým nejaký ten nit chýba a ďalší je nahradený skrútkou. Točíme si to tak, 1:1, hore lesníckou asfaltkou, za chrbtom nám zapadá slnko. Pohostinstvo v Nižných Repášoch, Veselší a Potme opúšťame. Rozkladáme stan na lúke, kde pred mesiacom stal Kežmarsko-Prešovsko-Sabinovský skautský tábor. Ráno sa prechádzame po lúke. Teraz je prázdna, až na niekoľko miest, kde je tráva vydupaná mnohými skautskými krokmi. Nám však pred očami vyrastá dávno vytopený a zbalený tábor. Teraz je taká pokojná, bez táborového džavotu a vôni, možno trochu smutná, bez našich skautov a skautiek. Hodilo by sa nám, keby sa tu na pol hodinu zjavila táborová kuchyňa aj so službou. Vločky, rozienka a mušli. Zaliate vodou, káva je v tom ako suchý prvok. Hodíme do seba raňajky a na lúke ostanú iba stopy našich bicyklov v zarosenej tráve, smerujúce na východnú hranicu. A banquet for the shadows, horse night, with dances in the dark, came upon her headdress, it was gilded dark. Prvé piatkové kilometre vedú ešte po úzkých asfaltkách na spomedzi Spiša a Šariša. V našich bruchách pribudlo mnoho sliviek a na cestách pribúda aut a kamionov. Na poludne sme obsadili schody pred jednotou na začiatku Prešova. V Prešove sme dodatočne vybavili keksovú poistku a pokračovali ďalej. Aby sme boli rýchlejší, volíme hlučný ťah na Michalovce miesto cestičiek skrz Slánske vrchy. Choďte, lebo vás zožerú komáre. Zabijú. 5 km je to odtiaľ. Poďme tam. Daj mi to číslo. Jak? Musí si to. Choď, keď smutné, voľbu opakujte neskôr, prosím. Nie. Je to len 5 km odtiaľ. Poďme tam. Za tebou aj s bicyklom, hej? Hej. Tu sú. Tu máme plyn. Kúkaj to. Aha, tu čo je? Aha, to je bicykel. Chlapci, tak sa nikto nenájde, neverím tomu. Bolí ma zadok.
Ty kokša, s čím si to chceš natrieť? S týmto istým. Neverím, Uvidím, čo to spraví. ti ho tak vyštípe. Antiflogistikum, tak čo chceš. Vykúpkaný? Okno otvorím. Dobrú. My ideme do Humenného? Aj, neznám. Z klubovne horúceho tímu vyrážame do horúceho dňa. V rozhorúčenom poli pred Kapušanmi nachádzame horúceho psa, ktorý sa studený chystá od prichádzania. Ani ty pes, nehyb sa. Teda, z mojej strany hotovo. Točíme do slovensko-ukrajinskej pohraničnej dediny Veľké Selmence, ktorá je viac maďarsko-maďarská. Colníci ešte skontrolujú, či naše bajky nie sú kompatibilné s komponentami na ťažký guľomet a sme v zemi azbuty. Má to tú atmošku. Jak go domovávam? Hore? Čo chceš povoliť? Tlak. Utekajme, chlapci! Už Gorodom sme sa preštrikovali pre istotu rýchlejšie. Za ním nás vítajú prvé kopce a lúči sa s nami slnko. Nemám rád, keď musím tak rýchlo zabaviť. To je to nedeľa. Dnešné extrémne teploty som prekonal vďaka vyvakovaciemu vrecu, môjmu začiatkom prázdnin popálenému sekundárnemu ochlpeniu a nahej koži. To keď vyjde, tak to bude stáť za tých 8 minút kazety. Co žereš, moja seno? Po nepríjemne horúcej noci na pozemku dobrej tetušky zaznel jej hlas. Idite kúšať, malčíky! Za hodinu odchádzame, ďakujúc za vyriadne raňajky. Каву, молоко, може хтось